Volám sa Katarína, mám praktickú slepotu. To znamená, že tie veci, ktoré normálny človek, bežný človek robí za určitý čas, tak mne to tak nejde, jednoducho spravím, ale 3-krát, 5-krát dlhšie to trvá. Ja mám vlastne jedno oko tupozraké od malička, s tým som nevidela nikdy, a to druhé oko, tam sa mi po vírusovom ochorení urobila jazva v centre oka, čiže to je hlboko v mozgu, s tým sa nedá nič robiť. Robila som v materskej škole. Keď som napríklad niekde v priestore, povedzme som na nejakom sídlisku, ja tie budovy budem vidieť, kde sú, ale ako sa k ním dostať, tak ja zastanem a musí ma tam niekto prešikovať.